Čaute, toto je náš prvý unboxing. Ako vidíte, je to taký náš unboxing, lebo tú krabicu sme už otvorili, ale keď sme s maminou videli, čo všetko je dnuka, tak sme sa rozhodli, že skúsime spraviť niečo ako unboxing. Túto krabičku sme dostali od Slovak Bike Parks na Maroškov bicykel. Takže vítajte pri prvom fejkovom unboxingu, aký sme kedy robili. Krabicu sme lepili lepidlom na papier. To otvorím, je tu nejaký návod. Dnuka nájdete dve takéto časti. My sme dostali tú strednú verziu. Na väčšinu nám by asi stačil ten Essential, ale Maroškov bike je naozaj prekrásne. Toto by mali byť tie polepy, ktoré vidíte tu na obrázku. V tejto krabičke by sa malo nachádzať všetko, čo potrebujeme na to lepenie. Je tu nejaký Cleaning White Installation Solution Concentrate. Až takto zložité. Potom tu máme niečo podobné ako dáva Date Bro, ale je to ďaleko mäkšie. A to som nečakal. Krásne nálepky. Som zvedavý, kde ich všade polepím, lebo tých nálepek mám už veľa. Ale tieto strieborné sú nádherné. Ride more, worry less, OK. A takúto handričku. Som zvedavý, na čo bude toto, ale tak dúfam, že keď prečítam návod, tak budeme vedieť, čo s tým. Páči sa ti to? Áno. Je to správne, super. Vlastne vidím tie polepy. No, lebo sú transparentné. A to čo je? No, že sú priesvitné.